v duchu a v pravde, takto volajme. Keď vozvíš, vstupuješ, daj slovo zvestovať a vieru utvrdiť, daj ju vždy zachovať. Ó Kriste, dopraj nám, v čom srdca potreba, a potom zdvihni nás tam k sebe, do neba. Amen. Drahí bratia a milé sestry, vypočujte si slova písma svätého, ako ich máme napísané v liste apoštola Pavla Efeským, a to v 1. kapitole vo veršoch 17. až 23. nasledovne. Aby Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, dal vám ducha múdrosti a zjavenia v poznávaní Jeho a osvietil oči vášho srdca, aby ste vedeli, čo je to za nádej, do ktorej On povoláva, čo je to za bohatstvo Jeho slávneho dedičstva, ktoré je pre svätých, a čo je to za nesmierna veľkosť Jeho moci pri nás, ktorí veríme tak, ako pôsobí v nás moc Jeho sily. Túto moc dokázal na Kristovi, keď ho vzkriesil z mŕtvych a posadil si ho na pravici v nebesiach. Nad všetky kniežatstvá, mocnosti, moci, pánstvo a nad každé meno menované nielen v tomto, ale aj v budúcom veku. A všetko mu podal pod nohy a urobil ho hlavou nad všetkým v cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý naplňuje všetko vo všetkých. Amen. Toľko je slov písma svätého. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, dnešný deň je pre nás vzácnym a v živote viery veľmi dôležitým. Pripomíname si udalosť, ktorá sa stala na 40. deň po zmŕtvychvstaní nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. V skutkoch apoštolov čítame: len čo to povedal, vzniesol sa im pred očami do výšin a oblak vzal im ho spred očí. A ako tak uprene hľadeli do neba, keď odchádzal, aj hľa dvaja mužovia v bielom rúchu postavili sa vedľa nich, hovoriac: mužovia galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý vám bol vzatý do neba, príde zase tak, ako ste ho videli odchádzať do neba. Aj dnes si chceme spomenúť a pripomenúť, že sa tak naplnili dávne proroctvá. Napríklad žalmista v 110. žalme hovorí: to výrok Hospodinov môjmu Pánovi. Seď mi po pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojim nohám. Alebo u proroka Daniela v 7. kapitole čítame: v nočných videniach som videl, že na nebeských oblakoch prichádzal niekto ako syn človeka. Dostal sa k vekom starému a priviedli ho pred neho. Dostal moc, slávu i kráľovstvo, aby mu slúžili všetci ľudia, národy a národnosti. Jeho vláda je večná, vláda a nepominie, jeho kráľovstvo nezanikne. Uvedomujeme si tiež, že sám Pán Ježiš svojich učeníkov na svoj odchod pripravoval. Hovorí: a čo keď uvidíte Syna človeka, ako vystupuje tam, kde bol predtým? Alebo na inom mieste čítame: vyšiel som od Otca a prišiel na svet a zase opúšťam svet a idem k Otcovi. Tieto slová Pána Ježiša sa naplnili.
Vstúpil na nebesá. Vstúpil do Božej slávy, prítomnosti, sedí na pravici Boha, Otca Všemohúceho. Keď sa však nad celou udalosťou hlbšie a možno z toho ľudského pohľadu zamyslíme, tak vôbec sa nečudujeme, že učeníkom po všetkom, čo prežili, museli zaznieť slová: Čo stojíte a hľadíte do neba? Áno, ľudským chápeme ich situáciu. Zvykli si na blízkosť Pána Ježiša, svojho majstra. Zvykli si na jeho pomoc a na jeho silu. A ja si myslím, že to poznáme všetci. Sú situácie, na ktoré sa pripravujeme, alebo sme niekým pripravovaní, ale keď sa všetko udeje v realite, zostávame zarazení a doslova niekedy akoby paralizovaní. Čo nastane teraz? Aký bude náš ďalší život? S čím smieme počítať? Ako to bude ďalej? Učeníci potrebovali, aby ich niekto vytrhol z týchto myšlienok a povzbudil ich vo viere a v nasledovaní. Potrebovali niekoho, aby im pripomenul Božie zasľúbenia. Božie slovo nám svedčí o radostnej istote, že vstúpenie Pána Ježiša do nebeskej slávy vlastne nie je rozlúčka, po ktorej by prichádzala bolesť a smútok, nejaká vyprahlá pustatina bez nádeje. Práve naopak. Čítame o radostnom svedectve prvotnej cirkvi. Čítame o zoslaní Ducha Svätého, o sile viery, a to aj v protivenstvách a prenasledovaniach. A tak, drahí bratia a sestry, aj dnes vyznávame, že všetko to, čo sa deje, je súčasťou Božieho plánu a Božej zvrchovanej vôle. Učeníci nezostali sami a ani my nezostávame bez pomoci. Potrebujeme počuť a aj konať slová apoštola Pavla, ktorý povzbudzuje efeských kresťanov. Ďakuje za nich a rozpomína sa na nich v modlitbách. Prosí o to, aby Boh osvietil oči ich srdca, teda duchovný zrak, ktorým možno pochopiť a prijať Božie tajomstvá. Potrebujeme aj dnes na modlitbách zápasiť za jednotlivcov, ale aj za spoločenstva, za cirkevné zbory, ale aj za celú cirkev. Buďme vytrvalí v prosbách o to, aby Pán Boh otváral náš duchovný zrak. Potrebujeme Božiu milosť, aby sme aj my v dnešnom svete, obklopení rôznymi myšlienkami, situáciami, ale aj celkovým smerovaním sveta, nezostali nejakí paralizovaní alebo zrazu zneistení. Potrebujeme vedieť, že Pán Ježiš je vyvýšený, vstúpil do slávy svojho Otca, nie je viazaný našim priestorom a časom a ani žiadnou ľudskou mocou. On je najmocnejší Pán a kráľ. Poznávajme naďalej nádej, do ktorej on povoláva. Poznávajme bohatstvo jeho slávneho dedičstva a veľkosť jeho moci pri nás. Hľaďme, drahí bratia a sestry, na dielo spásy, na dôkazy Božej moci a milosti v našom živote. Veď sme povolaní ku Kristovi, k svetosti, k slobode, pokoju
utrpeniu a sláve. Sme povolaní k novému životu, v ktorom poznávame, milujeme, poslúchame a slúžime Kristovi. Tešíme sa zo spoločenstva s ním, ale je dôležité pre nás aj spoločenstvo veriacich. A pozeráme ďalej ako len na súčasné skúšky a utrpenie. Hľadíme a vidíme aj slávu, ktorá má byť jedného dňa odhalená. Pán Ježiš hovorí: a ja keď budem povýšený zo zeme, pritiahnem všetkých k sebe. Oslávený Pán Ježiš nás vedie k životu služby, zvestovania nádeje, ale aj moci a slávy. Dnešná spoločnosť žije mnohými technickými výdobytkami a stále sledujeme, ako sú tie hranice pokroku prekračované. A napriek tejto skutočnosti spoločnosť stráda v tých najzákladnejších hodnotách, princípoch srdca a vnútorného človeka. Okolo nás je mnoho beznádeje, utrpenia a životov, ktoré sú žité bez zmyslu, bez Boha a bez istoty večnosti. Okolo nás žije mnoho životov budovaných na falošných, klamných istotách alebo na klamstvách toho zlého. Drahí bratia a sestry, aj cez nás chce Pán Boh otvoriť ľuďom duchovný zrak. Prosme preto o to, aby naše životy odzrkadľovali Božiu lásku, dobrotu a záujem o človeka. Drahí bratia, milé sestry, milí priatelia, svetíme sviatok vstúpenia Krista Pána na nebesá. Aj dnes chceme smelo vyznávať, že On je Pán pánov a Kráľ kráľov. Jemu patríme. Poznávame Božie slovo a prosíme, aby sme mali otvorený duchovný zrak a nikým a ničím sa nedali pomýliť. Nechajme sa ním viesť a tak vydávať svedectvo o Božej nádeji, moci a sláve. Amen. V duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Pane náš Ježiši Kriste, dnes si pripomíname Tvoje slávne vstúpenie na nebesá. Aj v tejto chvíli do Tvojich rúk vkladáme svoje životy. Vyznávame, že Ty si Pánov Pán a Kráľov kráľ. Prosíme ťa, otváraj náš duchovný zrak, aby sme mohli duchovne rásť a aby sme nestagnovali, ale posilnili sa Tvojou milosťou a od Teba prijali pomoc, silu a potešenie. Pane náš Ježiši Kriste, odpusti nám, ak si niekedy zúfame. Pomôž nám, aby sme aj vo všetkých protivenstvách, mnohých skúškach, bojoch a v mnohej neistote prijali silu, potešenie a posilnenie. Daj, Pane, aby sme boli svedectvom pre ľudí, ktorí žijú v tomto svete. A daj, Pane, aby aj skrze nás mohli poznávať Tvoju lásku, Tvoju milosť, ale aj požehnanie.
Vypočuj nás, prosíme, keď k Tebe ešte takto spoločne voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Drahí bratia, milé sestry, milí priatelia, príjmite požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech je a zostáva so všetkými vami, a to odteraz až na veky. Amen.